Čaute. No my ideme do obchodu, ideme nakupovať a ideme si dneska opekať. Ideme opekačku na dvore. Pozval som aj syna, vnuka, nevestu. A ideme na čo pozrieť, no. Takže držte sa zatiaľ, ideme do obchodu. A sme tu pri kotlíkoch. Je taký malý 8-litrový. To je 10-litrový. To je 14-litrový. 26 eur. Akože to by mi nevadilo. Ale stojan stojí 22,50. Stojan. A viem, že mám doma, ale neviem kde. Takže ma vyjde 50 eur kotlík. To je strašne veľa. Minule som kúpil za nejakých 15 eur aj so stojanom. No čo robíme, Robko? Není lobby? Či v Mercury Market? Není? Tak čo, zoberieme toto? Ten 14 litrový. Grill. To je asi ten. Všetko lacné tu je. Čo? On už ten grill kúpim za 116. Čak toto rozmýšľam, že či... A keby bol aspoň na plyn. Sa na mňa oplatí, tak si dobrá toto, lebo tu si položíš aj hrniec. A varíš si aj gulaš, keď chceš, vieš. Z domu hrniec nejaký taký. Máme aj také staršie, vieš, ako. Ale už máš multifunkčné, nie? Hej, a tu môžem, nie? Tady je, tady grillovať môžeš. Tak. Zavrieš, hej, no manie, a tu budeš mať... Či zeleninku, kukuricu, mesko. No ja neviem. Pozerám všade. Takže tak. To je trošku väčší. No, ale to isté, nie? Tu ešte nastavuješ sa. Hej. A tam nenastavuješ? Aj tu nastavuješ, nie? S tým. Hej, dvíhaš to hore, dobre, hej. Dvíhaš, spúšťaš. Vidíš. No ja nevím, jak sa rozhodneme. No, uvidíme. No čo, Robko? Čo sme vybrali? To nakoniec vybral si ten drahý, no, veľký. A čo už, keď chceme variť guláš. Hovorím, že my sme mali, ale my sme sa sťahovali, takže... Katastrofen. Ventilátory. Oni vedia, že ja budem potrebovať. No, takže zatiaľ 50-ka išla a to som kúpil len kotlík. No a idem teraz do obchodu. Ideme do Teska, do Robko. Môžeme ísť aj do Teska, no. Ideme pozrieť, aké meso na guláš aj nejaké krydielka, alebo dačo také, ne? Špekáčky. To dačo na grill. Dačo na grill. Grillovať.
Tesku. Pozrite, tu pred nami je Tesco. Už. Ale ja by som si zafajčil do gelu. Až. Tu máme aj zelenú, ideme ďalej. Dneska máme teplo, krásne počasie, vynikajúce máme dneska. Nie? Krásne počasie. No a ideme zaparkovať. Takže ideme dnu a potom zas budeme kamerovať ďalej, nie oco? Hej. No a teraz pozerajte na ten môj kufor. Musím otvoriť, toto je. Tak, nie? Asi, hej, tak vyber. Toto musíš tak odniesť tam. Hej, a ešte môžem aj toto. Ty zoberieš toto tam? Toto je dám do košíka. Ne? Takže tak, vidíte. Idem vymeniť. Idem Dlašky. Vymeniť za... Co za nejaké? Hej, za nejaké vody. Oj Bože! No. Tak. Tak a máme to. Ty ten kade gono. Ty vole. A ideme, dnuka. Takže mesko som kúpil v dobrej cene. Zatiaľ. Už sa pýtali na to tú tarhoňu, vidíte? Takže tak vyzerá. Cena teraz 66 centy. Vaječná, bezvaječná. Jo, takže tak. Olej. Chlebík, euro 69. Kajserka. 15 centy, rohlík 13 centy. No. Takže, dva chlebíky sme kúpili. Pekáčky. Šampióny. Kapia. A takú vodu dvakrát sme si kúpili. No, paradajky. No, paradajky. Zemiaky. Zemiaky po asi dvojkilové. Hej. 4 kila spolu. No a meso, cibuľa, lečo. Zeleninové. A viete, čo vám poviem? Za tento nákup som platil, to je náš bloček, ne? To je náš, asi, hej. Čo by ste mi verili? Nie, to, hej, to je náš. Hej. 47,89 medzi súčet. No. To je náš, nie? Lord, hej, špekačky, hej, bravčové plece, kapia, bravčové plece. Áno. Takže toľko sme platili, ale vzhľadom k tomu, že sme mali za fľašky tie listky, potom som mal nejaké body ešte nazbierané, asi okolo 7,50 alebo dačo také. No. Tak som doplatil okolo 3,50. Tak, no. 3,50.
som doplatil. A máme guláš party. Akurát kotlík a ten stojan bol drahý, no. Ten ma vyšiel na pomaly 50 eur. Vydala mi euro 50, 50-ky. Takže tak. No. Takže tak. A teraz čo nám ešte ostáva? Teraz ideme domov. Silva chcela ešte krydielka, ale krydielka nemali vôbec. Takže len špekačky a meso si môže, nie, Robko? To si grilovať, alebo upiecť. Uvidíme, čo budeme ešte, či grilovať, alebo piecť. Máme ten veľký tanier, pamätáte ešte z minulého roka. Takže aj budeme sa snažiť vám ukázať, jak to u nás chodí. Už teraz, keď teplúčko bude, dúfam, že aj častejšie to bude, lebo nebudem chcieť asi chodiť stále na šíravu na langoš a stále len ten langoš. Nie, Robko? No, raz za čas dobre, ale vždy. Raz za čas, hej, ale tá. Dobre je aj, že človek si ide k vode, ale tá. Ty dávaj pozor, kamarát, po ješi na hlavnej, a ideš jak? Ten tu za nami, pán. Ponáhľa sa, robí zo seba. Treba aj to prižiavať. No dobre, Robko, takže tak. Ideme domov. Urobíme rekapituláciu, ukážem Silve, že čo som všetko kúpil, no som zvedavý, čo mi povie. Ešte ma vyhreší. Za to. No, nemalo by. Bude spokojná s kotlíkom. A dúfam, že bude spokojná. Tak. Tak, ja som už doma, hej. Tu som aj s nákupom. Takže vidíte ešte raz rekapitulácia. Na grilovačku, ani nie tak grilovačku, ideme robiť jak guláš kotlíkový, hej. Videli ste, kúpil som ten kotlík na ten guláš, no mesko. Mesko sa mi páči, cena jaká bola, hej. Vidíte? No, cena 15,80. A cena bola ani nie 3,99, ale 2,99, čo videli ste aj vy, nie? Takže tak, ináč cena za kilo tu je, hej, 6,59, normálna cena. A ja som kúpil po 2,99, takže viac jak 50% zľava tam bola. 3,99 tu píše, ale tam bolo 2,99, nie? Takže tak, mesko je pekné, je to plecko. Co? Pravčové. No, kúpil som aj špekačky. Špekačky boli po 5,90 kilo. Dačo cez kilo bolo 7,42. Paradajky. Hej, ja len pre tých kamerujem, hej, lebo to aj zo zahraničia, aj z iných štátov, aby mali taký prehľad o našich cenách, hej. No, kilo paradajky strapkové, nie? Strapcové. 2,99. No, cibuľa stala asi euro 60 kilo. No, zemiaky boli takisto po, že by som neklamal, asi euro 50 a čo také. Chlebík ste videli, ne, cenu. No, kapia, kilo. Kilo 3,99 a za 3 kapie sme euro 50.
No, toto lečo sme kúpili, lečo stalo 2,09 €. Lečo zeleninové. No a neviem ešte, čo Silva vymyslí, ešte dačo, že chce aj grilovať dačo. A sú tie šampióny. Silva. No co, chceš ty vlastne? Čo moja, čo? Čo, ideš grilovať, alebo čo? Ty. A čo chceš vybrať? Asi nič. Tak klobásky ešte môžeš vybrať. Hej, tak klobásky im vyber. To čo? Ty aj slaninku doma, tu. To vyber nám nejakú. Aj tam je ešte klobásky. No jo, no, vyber, vyber, už. No. Aj hamburgery tam, aj ako ty na sebe. Aj hamburgery tu sú, pozri. Ešte tu sú, pozri. Domáce klobásky sú tu. Aj tu hamburgery, aj tu. Aj také domáce sú, pozri. Vyberaj toto už. Vyberem aj toto? Aj, nie, nie. Daj do jednej tašky. Papajú všetko. Tak. Aspoň sa nám tu uvoľní miesto. No. Jo, jak to. Dobre? No, a potom jo. Dobre. To čo tam je? Čo za? Kosť, alebo čo to? Toto, aj polievku. Pikové kosti. Hej. Na polievku. No dobre. Takže my si ideme pripravovať pomaly, ideme si na dvor. Ešte aj tu je slaninka, pozri, domáca. To ja neviem, Taša, keď tu to vyberím, ale... Vybrala som. Ja. Mám ešte, čo tu máme. Goja nemáme. Goja chcem. Nemáme goja, ne? No, tá ešte chladničky taký. Však ho vezi tam. Ale... Vybrala som aj kare. Hej? Hej. No, tá potom dobre, však budú mať. Vybrala som. Treba všetko... Alebo kukovičku. Robiť marinádu treba. Hej. Ne? No, dobre, ja končím teraz a ideme pripravovať. No, takže ja som si nakrájal so Silvom papriku, paradajky, cibuľu, špekáčky sme si narezali tak z vrchu. Umýli sme zemiaky, lebo deti chcú aj také pečené. No, narezal som meso, nakrájal, chcú sebe aj také platy grilovať. A som im narezal z toho plecka ešte tu ostalo nejaké meso. No zemiaky sme si očistili do gulašu. Takže zatiaľ tak príprava. No Robko už vonka pripravuje stôl. A také disciplíny. Ešte režeš? Dobre, takže meso neostalo žiadne, hej? Že všetko išlo. Taj? Celé. No čo to pre nás jedno plecko, nie Silva? No, ideme potom ešte aj zapacovať meso. A toto ja tam nechcem, toto Silvo. Nie, to ja to dávam dole. Vidíte také toto tu. Tie žili šlachy. Veľmi také. Nechcem také. Nemusím. Že... No, posolíme sebe mesko. Fajne bude. Tak. To fajne potom ešte sa to rozmieša, premieša. Mieša. No, a ideme si robiť. Čakaj, dám to ešte k čiernu korene. Abo dám do toho. No, hej, tu si dám, dáš nie? To, hej. No. Takže tak, ideme zase
ten switch, switch. Aj stačí, Silva. Lebo ešte kečup pôjde. Hej, pôjdeš. No, ukážeme, nie? Hej. Vidíte, to kúpite v Kauflande. Switch chili sos. No, ideme na kečup. To bude fajná umačka. Silva urobí. Mhm. No. Tak dáme si čierne korenie, lebo my máme radi. No, máme papriku. Dám tam trošku. Tak. Môžeme. Môžeme kľudne. No a máme tu ešte olej dáme. Tak. No a ešte tu máme také, vidíte, také na rebierka na grilovanie. To tiež rebierka s medom sa to volá, toto korenie, takže aj toto si tam dáme. Tak, kľudne. Teraz to ešte dobre zamiešané. Ja by som očistil, Silva, ešte aj ten cesnačík do toho. Môžeme, hej. Nie? No, my si ideme očistiť cesnačík. Chili con carne. Vládeš si oba ty. A hej. Dobre. Výborne. Vieš, že nemám takú silu, jak ty. No. Treba ti veľa mesa jesť. Kúpim ti veľa mesa. Že by si mala silné kosti. No, ešte šupním tam aj to ten jeden. No a nie. Tak. No. Tak, tak. Cesnáčik, cesnáčik. Aj toto treba, aj toto dáva chuť, nie? Hej. No. Dobre. Dobre? Tak, tak je dobre, tá dobre. No a už nedávaš nič? Horčicu som no, ešte no. Chcela dať. A jak s tým dáš? Tá normálne. No a dobre premiešame. Alebo stačí aj zľahka, keď premiešate. Lebo aj tak sa to bude miešať ešte s mesom. Nech sa zapacuje, necháme tak ešte postať. Nech vpije do seba. Dobre, omáčku máme, urobenú. No a ideš to dať už tam meso? Tá, hej. Hej? A dáme to. A meso, nech sa to zapacuje poriadne.
fajnie. To będzie grill. No, sobie zaszpiniła. Kurz? Nie wiem. Ta, musisz schudnąć. No to jakże. Wybornie. Hej. A i huby możemy dać robić. A już byśmy mogli. A i szampiony. No. Tak. Tak. Oryginał. Nie? Mhm. No dobrze, niechamy to zapacować, niechamy tak. Niech za te chucie tam popecinają, pobiją na ci sebo. Tak jeszcze aj szpekaczki trzeba wmasirować do toho, żeby były fajne, chutne. Mm-hmm. Mačky tam je dosť. Joj, joj. Je? Tá nie, pozri, dík. Plno. Plno, veľa. Veľa, veľa toho máme. Takže bude fajné. Tak stále si to budeme miešať, keď budeme dávať na grill, nie si ho? Mhm. Tak, a dobre. Silva umýva kotlík, nie Silva? Tá nový, čo si kúpil. Lebo to je ešte nové. Super. Aj zvonku, zvonka Silva je od, ešte od púru. Treba poriadne oplachnúť ho. A ideme vonku. Ideme. Robiť ten guláš. No už začíname. Takže dáme si olej. Stačí, Robo, ja nedobím, že slnko svieti. Stačí, ne? No, dáme cibulku sebe. Väčšie ho. No, sebe zrobili pahrebu. Tu te kamenem. Tak. Cibulu. A kde sa praží? Hej. Ešte nechajte niekto to drevo, nie. Tak, tak, hej, hej. Rozťahnite všade, pahreba, že by bola všade. Nevadí, rozpoved. A toto drevo, ja neviem, tiež ešte daj tam na plameň, že by zhorelo. No ale ta, ty tu robíš teraz tým, a tu mi ide všetko, ten prach. Dobre. Dajte si tam uhli a toto drevo nech... Tu môže dať uhli pomaly. Tak. Ja už nebude taký toho. Áno. A moja vtia, kde bude? Aj dosť, nie? Aha. Ešte? No, nech si robia, jak chcú. Ja sa nestaram do ich grilovania. Ja sebe robím svoj guláš. A ja sebe idem mokať na kola. Silva zamieša, nie? Nie, da jak krivo stojí. Hej. Ne, lebo tam sme dali toto. Je. Ale to nevadí. No a jakže ne. Hej. Troška ešte nech speníme. Nech zmekne cibulka, dáme mesko. Začneme restovať takisto. Treba ti drevo. No, cibulku máme spenenú, ideme si teraz dať mesko.
Tak, tak. Donieś mi drewko, stamać, dziadzio. Ale fajnie, niechamy, niech się orestuje. Niech się orestuje to mięsko. No, Silve dymi do niej. Ja ci dam do mnie dymi. Dymi do niej. Uvidíš. No. Makala daj, makala škare spekí. Vary sa vary. Teplá Silva, teplo. Aj, fajn. Veľmi. Dneska máme pekné počasie. Jojo je gurmen. Showman. Dnes tak vážim ja. On hovoril, že on len sebe pečie. A toto je domáci kolbás. Aj, toto je domáce. Vidíš? Aj. No. Ja to basu za ty. Zami wielka ciepłota, wiesz? Jak z tym? Tak, posolimy. Červenú papriku, sladkú. Môžete si tam dať, kto má rád aj štiplavú. My si tiež asi dáme štiplavé papričky tam. Troška. Ordino. A nieko. Než sa varí. Toto daj dole z boku, lebo potom bude prihorievať cibula. Tam z boku, hej, toto, toto. Dobre. No, už sa to podobá na guláš. No, nech sa varí, nech zmekne. Nech... Ja chcem také meso, že by mi rozpustilo sa v úzu, jak cukrik. Tak, ale masný. Taký má byť. Dali ste si zemiaky tu? Hej. Marinádu trošku ešte. Mesko nemám malova, lebo dala by som si tam do toho. Pozri, ty, aké pekné meso. Pecka. No. Paradajky. Nakrajané. Čo to, Meli? Čo plače? Robko, keď už ideš tam, vyberaj kľúče. Donies tu kľúče. Jo. Neviem, asi pridám drevo, Silva. Čo pomaly ma varí.
pomali, pomali sa grillujeme. No Silva, čo neochutnala si mesko? Fajne je, meké. Už je meké? Môžeme ďať zemiačky. No a ty čo, Marika? Klobasu si zjedla, chleba si nechala? Nie, to mama mi dala dve. Hej. Ešte majú čo. Ešte. No, treba grilovať svet. Opa. Takže my potom ideme na gulaš, kde ideme to robiť, Silva? Čo? No. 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 Dám aj s vodou. Môžeš, ak to čistá voda, ne? Hej, no tá treba dať, lebo to ešte treba, Silva, tam majú. Po to malú gulašu. Hej, ne? No. To ešte... Hustne. No. Zemiačky ešte za toto. No a potom ešte lečo, ale tá lečo ešte nedáme, lebo že by nebolo, no, husté, že by sa to ešte kľudne varilo pomaly. No ukáž, jak to vyzerá. No, pekne. Mm-hmm. Dobre, necháme, nech varí, da pridám, dám tam drevku ešte, nech varí, het. Čo je poliatý? Ty Marina duješ vo veľkom? Áno. A to ešte... Trošku marináta, veš to. Treba, hej, treba ju. Že by to nasiaklo trošku to z tej tuky. No pozrite sa, tu som si chleba dal upiec. Odkusnutý. Čo som nedojedol. A klobasy si už nerobíte toto? Čo tu to nesla? A nesmestí sa mi tu už. Aha. To mi grilba. A už ani nechcem ho to jesť. Ani ja už. No a nám sa... Ja som ešte... Vári ešte, no. Dal som drevko, tak čakám, kedy sa zovrie, kedy zmeknú zemiačky. Dáme ešte lečo. Pomaly, kde? No, dáme lečo. Tak. Hopinku. Nie, hopinku. Ili tak. Tak, to je gulaš, jak sa patrí. Fajn. Hej. Dobre vyzerá, veľmi. No ešte necháme dováriť, nie Silva? Necháme dováriť a už bude hotový. Prípadne ešte ochutnajte, okorente si, posolte, čo chcete. Ja som tam dal také tri malé čili papričky ešte. A bude hotový. No my už máme guláš uvarený. Pozrite sa, tak vyzerá. No, nemôžem miešať, nie veľmi, ale tá... Dobre vyzerá. A aj šťavičku máme dosť. Šťavičky. No, len troška masný ostal. Asi masné bolo meso, nie Silva? Mm. No, takže tak. Všetci poutekali už, najedli sa. No a... Ja neviem, no tak my ešte necháme už len. Nech toto drevo zhorí. A máme uvarené. Takže tak, majte sa pekne. Čaute sa.